Pre mňa bude lepšie dať recover. Určite. Ísť celé toto naspäť. A aj tak som bez paliva, čiže to je volovina. Tam už len dostať sa bude kopec srandu, to neviem. Kamoško, natáčam ti to. A toto ti poviem, že toto keď uvidíš na videu. Ty kokos. Čo ja visím na lane a trailer sa chce prevrátiť, ale je zavesený o mňa. A asi z toho vyviaznem dobre. Cliffhanger. Poď ty ruská svinia! Jo! Počúvaj, tak toto bol cliffhanger. Teším na tie videá, fakt. Chalani. Z tohto orgazmus. Fakt, akože toto pecka. Veľmi dobre to vyzeralo. Skoro som sa zase prevrátil. Akurát som išiel vypnúť video. Aha, už vidím, prečo je to zlé. Spravím aj screenshotík. Keď natáčam video, to nepôjde.